Zdravím všetkých priaznivcov rybárskej televízie. Dnes so mňou a ja som si prizval tu na do Piešťan, za mňou je rieka Váh, Peťa Martiša, na slovo zlatého rybára, ktorý mi predstaví lov mieňa ako takého. Ahoj Peťko, ja ťa vítam. Ahoj, ďakujem. Vymenili sme si úlohy. Dneska je to troška naopak, hej. Ja sa chcem dozvedieť, a nie len ja, ale aj určite naši rybári, naši priaznivci, ktorí nás sledujú, niečo o troška netypickej rybe, veľa rybárov možno ešte ani nechytilo, o sladkovodnom mieňovi. Povieš nám niečo o tom viac? Jasné. Mieň sladkovodný je jediný zástupca treskovitých rýb na Slovensku. To znamená, to je jediná treska, ktorá sa u nás vyskytuje. Mieň sladkovodný sa vyznačuje niekoľkými takými morfologickými znakmi, a ten najhlavnejší je asi jeden jediný fúzik v spodnej časti brady. Aha, čiže tým ho odlišujem, alebo respektíve tak ho viem rýchlo identifikovať, áno? Áno, normálny človek ho identifikuje hneď na prvý pohľad a ten, čo ho nepozná, musí vidieť ten fúzik. Alebo keď bude mať 4, alebo koľko, tak to môže byť aj súmec, aj súmček. A jasne, proste mieňa rozoznáte tak, že je celý holý, mramorové telo, vážne vyzerá ako mramor. Ono to je niečo medzi súmcom a úhorom, ale telo má mramorovitú farbu, také flaky a jeden jediný fús. To je aj takisto veľká ryba? Jak... Nie, nie, nie. Jak je to veľká ryba? Mieň dorastá, no takto. Ako ho, kde lovíš? Či je rozdiel, či ho lovím na Aliaške, alebo či ho lovím v týchto končinách? Určite, a hlavne u nás sú miene vychytané. To znamená, že už bola zavedená aj zákonná miera, 35 cm. Niekedy bol 30, mieň... Myslím. Niekedy bol mieňce bez miery, No lebo ľudia brali miene iba také, ktoré už boli aspoň 50 cm, ale potom to začalo klesať, tak brali aj tie malé a v podstate mieň je zdecimovaný na Slovensku, už ich nie je toľko, ako ich bývalo voľakedy. Ďalší takým znakom mieňa, keď ho ulovíte, že na prvý pohľad zbadá, že má veľké brucho vypuklé, ale to nie, pretože je ani tak nažratý, ale má tú povestnú trešťu pečeň. Aha. Vážne to má pečeň, vyzerá to ako kačacia pečeň. Taká hnedá, krásna, veľká. A je to tak rovnako chutí, lebo kačacú pečeň nie, ja osobne môžem? Chutí to ako trešťa pečeň, ktorú Aha. si kúpiš v obchode, ak si to vieš upraviť. Ja sa spýtam, kedy môžem loviť mieňa? Mieň bol niekedy povolený loviť celý rok, ale momentálne práve z dôvodu, čo som spomínal, že stavy klesajú, tak je hájený od 1. januára do 15. marca. Aha, takže, a to je práve v čase neresu. Mne sa zdá, že on sa začína neresiť troška skôr, ale nie? Či... Proste on sa začína neresiť, keď voda dosiahne určitú teplotu. A môže to byť samozrejme podľa toho, akú máme zimu. Keď je december mrazivý, tak je to skôr. Keď je december teplý, tak je to január. Proste dali to na január. Hej. Od januára do 15. marca je mieň hájený. Ale to neznamená, že dovtedy neberie. Rozumiem. A kde najlepšie, alebo kde ho môžem chytiť? Kde sa vyskytuje táto ryba? Mieň sa vyskytuje v podstate u nás asi v každej rieke. Čiže väčšinou ho môžem chytať na riekach, nie v jazerách? Len na riekach. Ja ani nepamätám si, že by niekto chytil mieňa na stojatej vode. Mieň sa loví na riekach. A viem, hlavne prepáč, že ti skočím do reči. Toto je v podstate jazero aj rieka. Hej, teče tu prúcice. Solňavé nebudú miene. Nebudú, hej. Nie, oni budú vyťahnuté. Oni potrebujú také rýchlejšie prúdiace úseky. A hlavne pobrežie, samá skala. Aha. Veľké kamene, veľké balvany, hrádze do vody, proste také čiže tvrdý podklad. Vodolami a podobne, takže mieň sa nevyskytne, ale nachytali sme aj na štrkovom dne. Samozrejme, keď je rieka, ako je Váh pod vodnou nádržou Králova, kde voda je, alebo teda breh je piesočný, alebo teda štrkový, tak proste áno, ten mieň, keď sa zotmie, on začína vyhľadávať potravu a on príde aj na tieto miesta, ale potrebuje prekážky. Top miesta, ak si niekto sa chce vybrať na mieňa, musia byť prekážky. Hĺbka vody ani tak nezáleží, nemusí byť príliš hlboká voda, nachytali sme aj vo vode po pás, ale podstatnejšie je tie prekážky, kamene, balvany. Čiže ho musí mať, kde by sa mohol ukryť vlastne a odtiaľ vylieza pre tú korisť. Dostali sme sa rovno k tomu, na čo ho môžem loviť? Ja by som ešte skôr povedal, skôr ako ti odpoviem, že vlastne kedy začína lov mieňa?
Lov v lete, keď sa voda prehreje, padá do nejakého latentného stavu, v podstate spí. Hej. A určite, alebo aspoň teórie tak tvrdia, že ho preberú prvé zimné mrazy. Mám aj iné skúsenosti. Ulovil som mieňa aj v septembri a dosť ich bolo. Čiže osobne si máš tú čest, že si ho vytiahol von, hej? Samozrejme v septembri. A jak veľkého, keď sa spýtam? Ja neviem, koľko, Andrej, preto, lebo som ich chytil veľa. Aha. Ale ja nemám najväčší, ešte ani, no? Najväčší mal okolo 65 cm. Tak to je pekný. No ale viem, že chytil aj 80 cm, takže nehovorím, tu nebudem teraz hovoriť o veľkých rybách, skôr ako mieňa uloviť, ako sa mu dostať na kobylku, ako sa hovorí. To znamená, v septembri v kľude môžeme začať. Teraz máme koniec novembra a miene sú aktívne. Napríklad chystáme pre vás do rybárskej televízie reláciu, kde Ati Valer v Košiciach loví miene a naši chlapci, vyslaní redaktori alebo externí redaktori, to točia, takže ak budeme mať spracovaný tento príspevok, uvidíte lov mieňa v priamom prenose. Máte sa na čo tešiť, sú tam pekné miene, na rozdiel tu od západného Slovenska nie sú tak vybité. Ďalšia otázka? Na to my sa tešíme, ale stále si mi neodpovedal, na čo ho môžeme uloviť. Ako všetky ryby, mieň sa loví na háčik a na udicu. Ďakujem ti, hej, ale akú nástrahu môžem použiť? Samozrejme, mieň je vyslovene mesožravec a skonzumuje všetko mesité, čo vo vode nájde. V podstate áno, červík, rybka, meso. Môžem filety aj podobné veci? Filety, samozrejme. Napríklad budem konkrétny. Červ je dobrý, ale červa by som dával v období, keď sa nemôže chytať na mŕtvú a živú rybku. To znamená od 1. februára. Od 1. februára nie, lebo je mieň hájený, ale od 15. marca. Áno, rozumiem. Niekto si potom sa dostaneme k tomu, prečo v marci. V tomto období mieň najlepšie je pažravý pred neresom. Lepšie berie aj také väčšie sústa, ale mne sa najlepšie napríklad osvedčili hlavy zo strieža. Aha. Ale nie z hocičoho, z ostrieža. Konkrétne z ostrieža. Máš to odskúšané, áno, skrátka. Áno, neviem prečo. Samozrejme, hlavy z rýb sú výborné. Dobre sa s nimi nahadzuje, dobre držia na háčiku, je to tvrdé, môžete s tým švihnúť. Jasne. A tak ďalej, a tak ďalej. To znamená, mien sa dá uloviť na všetko mesité. Čiže budem hovoriť, vtedy je pažravý pred tou neresou? Áno, áno. Ako každá ryba pred neresom je pažravý, príjma potravu vo väčšej miere. Čiže menej ostražitý tým pádom. Samozrejme, on nie je vôbec ostražitý. On ti zaberie aj na špagát. Aha. Vôbec nemusíš mať nejaké jemné náradie. Tam môžeš dať šnúru, silón, stovku, 50-ku, to je jedno. Ten mieň to proste zožerie. On sa s tým vôbec nehrá. On zaberie aj na špagáty. A jak hovorím, na kus motúza, na hocičo. Ale teraz by som sa venoval skôr tomu, že čo potom ďalej. Mieň je povolený chytať v decembri. Ešte do konca decembra. A aj tedy je denná doba lovu do 20.00. Bola posunutá práve kvôli mieňom, lebo inak bola do 17.00. Január, február je hájený, je do 17.00 denná doba lovu, ale potom v marci už je do 21.00 a práve ten marec je zaujímavý. Nikto už tedy na mieňu nechodí. Aha. Preto, lebo každý už sa rozmrzujú jazera a každý chodí na kapri. Jasné. Lenže, to je veľká chyba, lebo ja som napríklad sa vybral na miene, na váh, niekedy to bolo v máji, začiatkom mája, lov bol do polnoci. Každý sa smial, že však je teplo. Jasné. Vede teplo, tí mieni nemôžu brať, už spia. Ja som toľko mienov sme nachytali, že to nebolo možné. A čo si s nimi robil potom? Normálne sme ich púšťali. Som rád, že si zástanca toho, že chyť a pusť. Niektorých. Dobre. A samozrejme sme si miene aj privlastnili, preto lebo ja nebudem tvrdiť, že každý to má silou, mocou púšťať. Hej. Je to každého osobná vec, čo s rybou urobí. Rozumiem. Zo zákona mám nárok zobrať si tú rybu. Ja nehovorím, že beriem všetky ryby, alebo že beriem väčšinu ryb, ale si, určite si niektoré počas roku privlastním. Nikto mi to nemôže vyčítať. A vie si ju pripraviť pekne doma na ražni. Ja ryby nejem. Ale manželka myslím, že Napríklad. Ja ryby vôbec nejem, aj na Vianoce, keď je kapor, tak nejem kapra, ja jem file. No, v niektorých reláciách tiež používame ryby, jednoducho ich nekupujeme v obchode, ale v reláciách tiež používame, potrebujeme dáku rybu čerstvú, takže tu si tiež
na základe toho, že ty nám ulovíš, tak pripravujeme aj v reláciách cez leto. Ale pokračoval by som v tých nástrahách. Dobre. Hovorím o tom, že perfektný lov mienia je marec, apríl, máj. Vieš prečo? Lebo v Tatrách sa topí sneh. Čiže nám prichádza studená voda ešte. Stále studená voda. Tečie zvýšená hladina, je silnejší prietok. Tí mienia, aj keby chceli ísť spať, tak ich to dvíha. Áno. A oni proste musia hľadať tú potravu. Lebo oni, keď sa idú zaletniť, nie zazimovať, ale zaletniť, tie sa potrebujú nažrať, lebo celé leto neprijmajú potravu. Hej. Takže oni sú žraví. Ale čo na háčik v takýchto mesiacoch, lebo tam už nie je povolené chytať na rybku, ani čas rybky. Takže vtedy červy, používaš tie červy, červy ale veľkú húču, predpokladám. Nie, môžeš nie? používať dvoch, troch červov, ale dám dobrý tip. Nemáte červy, máte určite blízko obchod, kúpte si bravčové meso, hovädzie meso, aké chcete, telacie, kravské, ovčie, to je úplne jedno, len nie je to meso, aj keď to bude z mačky. Nakraje na slížiky, také jak malíček. Nechaj to na slnku za oknom trošku chytiť šmrnc. Aby to malo taký ten dobrý pach, hej. A potom tie kúsky ako držky, keby si napínal 2-3 na háči. Bombová nástraha. Bombová nástraha. Rybacie soté, keď hovoríš zápasíky. Asi tak. Ryby, veľa mienov sme nachytali na toto. Skúšali sme ich aj na halibut pelety. Uh-huh. Halibut peleta nám ani tak nešla, ale čo môžem doporučiť aj v týchto mesiacoch, sú normálne spreje, ktoré dodáva aj firma Sports, čo sú spreje pre zubáča, pre sumca. Čiže na to skočí, hej? Proste na tých predátorov. Keď nastriekate čas ryby, alebo meso, alebo celú malú rybičku, tak to ten mieň v podstate vyhľadáva tým fúzom. Čiže treba to zatraktívniť troška pre toho mieňa. A nemusíš, ale keď sa to dá, tak máš viacej záberu. Jasné, rozumiem. No a čo sa týka počasia, alebo teda doby lovu mieňa, kedy berie? Každý hovorí, čo najneskôr v noci. O 2, o 3, o 12, o 10. A nemôže sa chytať, lebo už nemôže, lebo je už 8. Jasné. Ja ti poviem, že ja som najviac mieňov chytil o 3:30 po obede, ale to pršalo a snežilo. Čiže aj za denného svetla pekne. Áno, dajú sa chytiť, ale potrebujú k tomu svoje počasie. Keď je vyjasnené a teplota minus 10, oni berú. Ale najlepšie mieň berie vtedy, keď sneží, keď tlak ide dolu. Aha. Keď sneží a je úplný nečas, že rybár tam proste nevydrží. Takže akú máme ďalšiu otázku? Myslím, že sme vyčerpali všetky moje otázky, ktoré som mal ohľadom lovu mieňa. Tak by som ešte doplnil ja niečo, lebo sme sa nebavili o napríklad o údiciach a o ničom a signalizátoroch. Dobre, takže ako, dobre, na aký spôsob lovu v prvom rade sa opýtam? Ako, na aký spôsob lovu ho môžem chytať? Na brčko? Na ťažko? No, presne, toto ide. Na plavák určite áno, ale nedoporučujem preto, lebo voda prúdi. Hovoril som, že musí to byť prúdivý úsek rieky, takže to by ti unášalo. Uh-huh. Najlepšie na ťažko. Problém je, že potrebuješ aspoň 150-200 gramové olovo, aby ti to tam udržalo. Palicu, a najviac, čo býva problém je v tom, že nakoľko mieň sa ukrýva medzi veľkými skalami, uh-huh, a ty dáš veľké olovo, tak to olovo ti zapadne medzi skaly a v podstate trháš. Jasné. Trháš. Takže preto je lepšie urobiť si systém paternoster, to znamená, olovo dáte na spodok a nad olovom 50 cm ide nadväzec s nástrahou. Uh-huh. Ale aj toto býva problém, lebo olovo je drahé. Takže už takí sme boli vymyselníci, že namiesto olova tam dáš hociaký kameň. Jasné. Normálne kameň, dvojkilový, kilový kameň uviažeš, áno, buď na gumičku, alebo tak. A nenahádzaš žudicu, ale kameň. Normálne hodíš kameň, odkopíš naviak, hodíš kameň, on dopadne, pri záseku, dáš tam samozrejme slabší vlasec, jasné, pri záseku on ostane na dne, nikomu tam nezavadze a nikomu tam nevadí, nezachytíš ho, mieňa vyťahneš. Jasné. Záber mieňa sa prejavuje tak všelijako, niekedy nejako, preto treba čo najčastejšie prehadzovať, aj každý 20 minút normálne vyťahneš, nahodíš, lebo on je taký pažrák, že on to príde, zhltne a ostane stáť. Aha, čiže ani nevieš, že vlastne máš tam ho zapnutého. Presne. Ako sa loví, keďže sa loví po tme a v prúde, tak aby silón kladol čo najmenší odpor, tak udica je postavená ako pri love na sumca. Uh-huh. Návrh dáš normálne klasický hrkavku, svetielko, aby si videl, ktorá ti hrkoce. Normálne to nahneš,
nahodíš, prihneš trochu a ako náhle zacinka, môžeš ťahať, netreba ani sekať, ani nič. Čiže môžem používať sumčiarsku výstroj, dá sa povedať na to? Alebo niečo jemnejšie? Je to úplne zbytočné, ale môžeš. Mm-hmm. Ak nemáš iné, ja som napríklad chytal na sumčiarske udice a poviem aj takú možno blbú príhodu, že mal som záber, mal som sumčiarsku udicu, mal som hrkáku, mal som svetielko. Teraz sme tam sedeli, rozprávali sme sa, väčšinou sa tam akože aj varí víno a také veci sa tam robia a opeká sa, lebo však je tam trestnúca zima. Mal som záber a ja som dobehol tej udici, jak mi to tráslo a ja som zabudol, že nechytám sumčiar, som tu takú výťaž, vyletel na strom. Z vody na strom. A potom čo si s tým robil? Rebrík? Väčšinou, keď mačka na strome, volajú sa hasiči. Ty si nevolal hasičov? Nie, ja som si ho odvesil. Normálne povolí, že on takto pekne vystúpal, teda sklesol. Takže bol dobre zavesený cez strom. Ide o to, že v podstate v tom adrenalíne ja som zabudol, že nechytám sumcov. Tedy som tak intenzívne chytal sumcov a proste chytil som takto mieňa. Čo sa týka háčikov, háčiky na mieňa absolútne si nemusíte robiť žiadny problém s tým, aký háčik použijete, nakoľko obyčajné staré kaprárske háčiky môžu byť tupé, môžu byť vytupené. To až takto? Nemusia byť hlavne, nech sú neni malé, lebo to vám zhltne až do žalúdka. Jasne, čiže troška väčšie. Normálne klasické bojlisové háky, čo vám ostanú zo sezóny, naviažte hociakým uzlom, vôbec toho nerobte vedu. Vlasec môžete dať kľudne 40-ku. Ten odtrhový, keď hovorím o tom paternoster, tak tam nejakú 30-ku, 25-ku. No a proste mieňa takto môžete loviť úplne v pohode. Je to taká pohodová rybačka, kde si musíš založiť oheň, lebo ti je zima, a kde si môžeš opekať slaninu. Varené vínko k tomu. Keď má do šoferova, tak samozrejme môžeš si dať nejaký ten drink. Jasne. Potom to tam lieta šeliako, ale hovorím... Ak sa chcete v súčasnom období vybrať na mienie a teraz, keď vysielame túto reláciu, tak by malo podľa predpovedí snežiť a husto sneží, lebo sú aj výstrahy, choďte práve teraz, keď sneží. Napnite si rybky, hlavy z rybiek, chvostiky, to je jedno, alebo celé rybky, nie takéto veľké, ale také tie menšie do 5 cm. Uvidíte, že v snežení mienia chytíte. A čo vám môžem odporučiť, ktoré miesta sú najlepšie? Asi Váh pod Kráľovou. Jak sú tankové prechody, všetkým domácim, ktorí teraz na mňa nadávajú, tak posielam pozdrav. Potom nebudem tajiť aj to, že sú to selice, môžem to povedať, lebo to celé Slovensko hovorí, tam sú totálne vybití tie mieni. Jasné. Potom výborné miesta na mieňov sú Gabčíkové pod elektrárňou. V tých prvom prúde, jasné. Áno, tam poviem asi tak, že môj kamarát Rado Temňák tam chodil na miene a aj ma to teda naučil. No a on mi povedal, Peťo, prvý rok som ich chytil 200 za sezónu, o dva roky 20 a teraz nič. Potom dvoch a teraz nič, takže takto to krásne klesá. Je to delikatesná ryba. Nemá to chuť. Je to treskovitá ryba. Nemá to chuť ako ryba, ako kapor, má to úplne inú chuť, takú perfektnú. Ľudia, ktorí žijú tam dole, kde sa miene vyskytujú, tak si to berú na Vianoce ako delikatesu. Jasne. Ale nehovorím, že to je len na západnom Slovensku. Miene máme na východe, miene máme v Turci, miene máme vo všetkých v podstate aj v vysokohorských riekách. V tých rýchlych vodách studených, podľa mňa. Nie, už pásme Pstruha, myslím, že nie, ani Lipňa, ale v takých tých normálnych riekách, takých klasických, kde sa aj kapre vyskytujú, kapri, takže tam mieňa všade môžeme hľadať. Peťko, ja ti ďakujem veľmi pekne, myslím, že to už tento rozhovor dáme do, troška ho ukončíme, lebo potrebujeme aj ďalšie veci spraviť ešte dneska. Peťko, ja ti veľmi pekne ďakujem, že si prijal pozvanie, že si nám povedal niečo o tých mieňoch. Pre mňa to bola neznáma ryba, verím tomu, že naši diváci to ocenili, toto, čo si im porozprával, a verím tomu, tie miesta, ktoré vám prezradil, rýchlo zabudnite, ale ja sa teším na budúce, na ďalšie miesta. Ja im ešte poviem niečo. Čo? Nezabudnite, podstatné pri mieňoch je mať nástrahu, udicu, ale hlavne sa dobre obliečte. Kukla na hlavu, rukavice, čižmy do minus 60, nejaký Geoff Anderson, čo ja momentálne nemám, lebo sme sa tu stretli na náhodu a Andrej ma požiadal o tento živý vstup. Ale určite ja používam napríklad Albastar oblečenie, je veľmi lacné, takéto kamu. Á, viem, áno.
Nemám ho tu, ale používam ho. To sú nohavice zateplené, bunda zateplená. K tomu si dám kuklu geofacku a môžeš ísť na mienie. Ale si vystrojený dobre, hej. Keď nemáš dobré oblečenie, za pol hodinu ťa začnú ozjabať nohy. Ja ešte pripomínam, že dobrá obuv, lebo ten chlad ide od dvoch, hej, tak to treba byť dobre oblečený a ja obutý hlavne. Používam tie čižmy do minus 60, ale už sa nevyrábajú. Teraz sú tie do minus 50. Tých mi ešte nebola zima. Aha. Ale čokoľvek si oblečieš, tak ti je zima. Jasné. Proste keď ti začne byť zima od noh, tak behom hodiny môžeš ísť domov. No jasné. Takže vám želám, chyťte čo najviac mienov, majte sa krásne. Andrej, ďakujem, čau. Maj sa krásne, čau. Ahojte, milí diváci, čau.